Vlastne všetko som robil z tejto kancelárie, toto bola prvá kancelária, dodnes vyzerá takto a dodnes nie s bratom spíme. A k Martinusu som sa dostal v súvislosti opäť s tými referátmi. Som prišiel za Mírom Santusom, spolumajiteľom tedy Kamenného Martinusu a rozmýšľali sme, že ako trošku zarobiť na tých referátoch, na tej stránke. Tak nám napadlo, že keď si niekto prečíta, povedzme, Malého princa, referát sa mu zapáči, tak možno ho presvedčí k tomu, že by si chcel prečítať aj knihu. No a Martinus už vtedy mal nejaké jednoduché internetové knihkupectvo, ale nepodarilo sa nám to prepojiť. Tak som nejako navrhol, že však ja vám urobím internetové knihkupectvo, je 15-ročný frnec, frajer, ťažký. A on že dobre, takže čo? Dodnes som šokovaný tým, ako dôveru som vtedy dostal a je to jedna z najdôležitejších vecí, ktorá ma stretla na mojej doterajšej krátkej ceste. Že 15-ročný chalan, ktorý vyzerá schopný všetkého, aspoň toho sa prehlasuje, dostane dôveru od, myslím, že Miro Santus mal vtedy 40 rokov, 10 rokov už robil knihkupca a proste bol ochotný uveriť tomu. A ja som bol ochotný urobiť za skener a tlačereň a Fragmentovú, to som bol najväčší frajer potom v triede, vlastne svoje prvé knihkupectvo.